2. mája v roku 1775 dokončil Benjamin Franklin prvú vedeckú štúdiu o Golfskom prúde, o ktorom vieme, že vplýva na vývoj počasia v Európe. Neskôr tento bádateľ a diplomat zostrojil aj prvú mapu Golfského prúdu. Toľko história, dobrý večer. Dnes bolo celkom príjemne. V noci síce postupovala od severu na juhovýchod obláčnosť s nevýraznými zrážkami, ale výraznejšiu zmenu prinesie ďalšia frontálna obláčnosť, ktorá sa na nás chystá už túto noc. Tlakovú níž, ktorá k nám zasahovala v uplynulých dňoch od východu, v plnej sile vystrieda tlaková níž, ktorá má stred nad Škandináviou a Pobaltím. S ňou súvisí aj spomínaný prechod studeného frontu, ktorý prinesie od severozápadu výraznú zmenu v podobe dažďa, prehánok, výnimočne aj búrok, ale predovšetkým ochladenia. Ochladenie pocítia najskôr oblasti na severe krajiny, kde bude od 10 do 15 stupňov, smerom na juh a juhovýchod vystúpi teplota ešte do 20. Vietor sa rozfúka od juhozápadu až západu rýchlosťou do 30, v nárazoch okolo 45 km za hodinu. Vplyvom zrážkovej činnosti zvýšte na cestách opatrnosť, aby ste nemali kolíziu aj s inými vozidlami. Dohľadnosť môže byť znížená pre hmlu a keďže je piatok, tak pozor aj v kolónach. Dnešná noc bude spočiatku poloblačná, neskôr začne od západu oblačnosť pribúdať a s ňou aj lokálne prehánky alebo slabý dážď, a to najmä v západnej polovici Slovenska. Do rana sa ochladí na 11 a 6, na severe do 3 stupňov. Pred nami sú dni, kedy by ste nemali zabúdať doma dážniky. Už zajtra začne počas dňa oblačnosť pribúdať a postupne s ňou aj zrážky. Z rana sa lokálne vyskytne i hmla. Na západnom Slovensku bude postupne oblačné až zamračené počasie. Na viacerých miestach s dažďom alebo prehánkami, ojedinele aj s búrkami. Teplota vystúpi na 15 až 18 stupňov. Na strednom Slovensku sa tiež oblačnosť počas dňa od západu zväčší, až bude zväčša zamračené. Na viacerých miestach s dažďom, prehánkami, lokálne aj s búrkami. Na severe bude len okolo 12 až 14 stupňov, smerom na juh sa teplí ešte do 20. Na východe bude spočiatku menej oblačnosti, ale aj tu sa bude od západu postupne zberať. V západných okresoch z nej bude na mnohých miestach pršať, alebo to budú prehánky či lokálne búrky. Teplota 13 až 17, na juhu do 22 stupňov. Počasie bude nepriaznivé aj na horách. Na mnohých miestach bude pršať a hranica sneženia sa bude pohybovať vo výške okolo 1800 metrov. Vo výške 1500 metrov bude okolo 4 stupňov. Bio 3, mierna záťaž. Prvý májový víkend sa predvedie skôr aprílovo. Obloha bude zamračená s dažďom, prehánkami, lokálne aj s búrkami. Sneženie sa dostane z vysokých do stredných polôch. Ochladí sa v sobotu na 14 až 18, na severe bude okolo 8 až 13 stupňov. V nedeľu bude ešte chladnejšie, a to 10 až 15 stupňov, na severe 4 až 9. V pondelok môže z rána na severe zasnežiť aj v nižších polohách, ale cez deň sa postupne predsa len začne oblačnosť zmenšovať a zrážok bude menej. Teplota 3 až 13 stupňov. V útorok sa oteplí na 7 až 15 a prehánky sa vyskytnú iba ojedinele. Samuel nám poslal fotku z Devínskej Novej Vsi, kde bolo cez 20 stupňov Celzia, ale veterno. V hornej strede bolo príjemne a táto fotka od Kristýny vyzerá priam letne. Slniečko svietilo podľa možností aj v Chynoranoch, odkiaľ nám poslala fotku Michaela. Majte pekný večer a dovidenia.